ďalšieho videa z Reward of Tanks. Kamarát mi napísal na Skype, že nech si kúpim tento tank, je to Tiger P. Ja som si ho teda kúpil a to mi povedal, že je úplne super epický, tak ja si to idem teraz vyskúšať. Dúfam, že mám pravdu, lebo ho zabijem potom. Som dlho šporil. No ukáž, čo to je za hovedko. Ináč, aby ste vedeli, mám iba jednu vec vylepšenú, neviem akú, ale nie je to nič také úplne, že super. Asi nemám vylepšené nič. Šeskové dielo dajte, to ešte to znamená, že to aspoň dá, čo ubere tým sedmičkom, jak som to zveriť. A keby vám to sekol, tak sa ospravedlňujem. Mám teraz dobový film. Tak by to mohol sekať. Kurva, tak malé FPS-ok. Ja som to za ten bandikem. Jau! Píp. Nie, pohodne. To bol ten šťup určite. Stavte sa, že to bol ten šťup. Chcem veriť, no. Nechcela by som, kámo, toto ešte raz zasiem. Ako zle to není. Lebo ja to musím ešte chvíľku vydržať, ja niečo tuším. Dobre, už sa idem schovať. Už je to zle. Poďme ho. Vici. Čo je bližšie, než sa zdá, no. Poriti, ja sa idem schovať medzi tými. Poď sa. Neskýtam, že môžem tu na dielku. Schovám. Ty smrť. Ty hajzel. Ja to stopnem. OK, som späť. So šeskovým tankom, neviem, ako to bolo také divné vyjedlé meno, to mám VK30.01P. Nemecké gardy. Jebej, vypadám. Môj obľúbený tank, lebo to vie ubrať. To trafí, má to vyjebanie, mám prečo dobrú osaku, kurva. Neviem, čo hovorím pomaly. Tak môžete vidieť, úplne pekne to fleku, ja to aj nedržím space. Pokiaľ som to aj ja videl, a inak mi to nelobí. Kurva, tak málo FPS-ok! Celý musel som to streamnúť, lebo Segera sem prišla niečo klikať. Nechcem, aby ste to mali vo videu. Našom skvelom. Vyjebanou videu, ktorú neviem ani natáčať. Prebo by som zabil hneď. Až, aby sa to nebolo tak. Tak to bolo? Už si teda mohol jedať. Ten granát. No tak tomu hovorím vyjebanie dobré miesto. Chlapec, ahoj. Co je? Dorite. Ja tu viem šoferovať, bože. Oh shit, nigga. Aute. Kurva, každý mi to musí, keď sa natáčam, ale keď nenatáčam, tak každý drž piču. To proste nedá s takouto vyjebanou rodinou. Kurva, každý to jebe. A
okrem mojej maminy. Teba som si ani nevšimol, teba to pekne obídem. Dám do peknú návštevu na let, chlapec. Nie ani na let, ale... Prebi! Ahoj. Shit! Padám. Čaute chlapci. Nega. Idem set, nice. Ideme páliť. Nie! To je trafilo, ty neger. Bitch, nigga. Jen tam. Nechám... No, ale samozrejme. Nevidel sa ten druhý kokot. Len ukáž sa. Praje, aký si. Kurva, to To bolo skade. To stopnem. OK, som späť s 7-čkovým tankom vyjebaným. Tiger P. Zopakujem sa, no aby ste vedeli, lebo niektoré sú tu aj jeble hlavičky. Ja sa s tým radšej čo najskôr pohnem. Koľko má čas? No sa pozriem tak. Chvíľku to ešte 3 minútky. To je ešte málo. A musíme rýchlo čo... Musím to čo najskôr uhrať. Ukáž koľko to je. Máme trocha lepšie tanky našťastie. No vyhráme, záleží podľa toho. Podľa toho, kto ako vie pilotovať ten tank vyjebaný. To je slimák toto. To čo mám. To čo riadím je slimák. Ešte keď si kúpim nový motor a páči, bože, to je tak super. Ja sa tešiť jak malé decko. Aj bože, je po mne. No, že som sa myšiel, no. Aký je ten druhý kokot? Ukáž, koľko tu máme, ešte 8. Ešte ty si nám tu chýba tá česka, no. Koľko tu máme ešte času? Pozrieme rýchlo. Boom, bitch. Kurva, tak málo času. Tu rýchlo strihnem, keď nie, tak je po mne, bože, ja sa musím rýchlo cipnúť. Ja to strihnem možno. Nevadí, aj typnem. O kurva. Rýchlo mám ešte asi 12,5 minútky ešte. Mám 10 minútov, keď nechcem robiť dlhé videa, potom musím zostrihať, vyjebať stade. Tempo, ty kokot. Jebaný. Rúžová pita. Tempo, ty teda... A tempo, ty kokot. Prebij to, ja musím ešte dať... Nice! Opäť toto, mi to čoral! Má tak... Prebij to. Tempo ti nekry. No tak dobre, strih. No tak ja dúfam, že sa moje video páčilo. Keď hej, tak dajte odber, like, po prípade koment. Keď nie, tak choďte do piče. A každý hejter... Tak čau. Tak zatiaľ sa majte a čau.